No máme 32, tak si myslím, že môžeme pomaličky začať. Koniec koncov je to nahrávané, takže ak by niekto nestíhal, tak sa k tomu dá potom spätne dostať. Ja vás teda vítam na tomto našom malom streame. Moje meno je Lukáš, ako vidíte, je tu so mnou aj David. Obidvaja sme študenti z VŠKT a radi by sme vám dnes trošku priblížili, ako to vlastne u nás na škole vyzerá práve z pohľadu študentov. Máme k tomu pripravenú takú krátku prezentáciu, to je asi na, povedzme, tak 5-10 minút, takže tu by sme vám radi ukázali a potom ešte bude samozrejme priestor aj na nejakú diskusiu, takže ak budete mať otázky, či už potom, alebo vlastne aj počas prezentácií, tak kľudne buď píšte do chatu, alebo môžete sa prihlásiť, ozvať do mikrofónu a radi vám porozprávame, ako to vlastne funguje. Čiže začneme s tou prezentáciou. Asi taká prvá otázka, ktorá prichádza pre uchádzačov na VŠHT, je tá, že nakoľko je to štúdium naozaj náročné. Pretože hovorí sa veľa o matematike, hovorí sa trebárs o anorganickej chémii, možno ste videli nejaké štatistiky, koľko prvákov prežije do ďalšieho ročníka. A je pravda, nebudeme klamať, že to štúdium nepatrí medzi tie ľahšie, je to vlastne spojené prírodovedné štúdium s technikou, čo nie je úplne tá najjednoduchšia kombinácia možno pre niekoho. Ale dôležité je, že to nie je vôbec až také nezvládnutelné, ako by človek mohol čakať. Akože jasné, ak vám napríklad tieto disciplíny už teraz idú a ste napríklad nejaký geniálny, tak je to určite akože sľubný predpoklad. Ale častejšie je to o tom, aby si človek dokázal sadnúť na zadok a naozaj sa učiť a venovať tomu ten čas a nejako si ho rozumne rozvrhnúť, než o tom, že by proste musel byť úplný génius. Takže hoci to je náročné, tak určite to nie je nič nezvládnutelné, ako napríklad aj my s Davidom trošku už svedčíme tam, keďže sa týka tej z matematiky rovná. A keby ste len náhodou s týmto mali problémy, tak vôbec nebudete ani prvý, ani posledný, myslím si. Na škole máme rozbehnutých vlastne viacero projektov, nazvime, ktoré sa snažia pomáhať či už prvákom alebo študentom všeobecne. Na prvom mieste sú to napríklad tutori, študentský spolok, kam vlastne aj ja s Davidom patríme, ktorí sú zameraní vyslovene iba na to, aby pomáhali študentom vo rôznych problémoch. Čo napríklad pre vás ako pre budúcich prvákov môže byť zaujímavé, tak máme databázu doučujúcich, napríklad, kde nájdete všetkých doučujúcich krásne prehľadne na jednom mieste a môžete si povyberať svojich nejakých favoritov. Na škole teraz novo funguje kruhový tutoring, čo je vlastne taká analogia. Vlastne kruh je niečo ako vaša trieda, povedzme, na vysokej škole. A kruhový tutoring je založený na tom, že každý kruh alebo takáto trieda má práve jedného tutora, nejakého staršieho študenta pri sebe, ktorý je pri nich aj vlastne pripravený zodpovedať rôzne otázky, pomáhať im s nejakými ťažkosťami, stmenovať ich trošku. To sa napríklad aj teraz počas pandémie ukázalo ako dosť dôležitý aspekt. Takže spolu s ďalšími projektmi sme pripravení pomáhať jednoznačne. Máme na škole dosť rozbehnuté a rozvinuté poradenské a kariérne centrum, ktoré organizuje hromadu kurzov na rôzne soft skills, kam patrí napríklad aj ten časový manažment alebo napríklad efektívne učenie, ak ešte neviete poriadne, ako sa vám naozaj učí najefektívnejšie. Takže to vie veľmi pomôcť. Prípadne máme pani školnú psychologičku, ktorá je veľmi, veľmi obľúbená medzi nami. A myslím si, že vlastne k nej chodí kopec ľudí nie len kvôli tomu, že by akože mali nejaké reálne problémy, ale je veľmi priateľská a keďže všetky tieto služby sú vlastne bezplatné, no tak kopec ľudí to využíva aj v rámci takého nejakého pokecu, kedy sa môžu aj sami nejako viac zamyslieť, posúvať ďalej a podobne. No a keď máte tento základ zvládnutý, tak potom sa ľahko presúva už k študentskému životu na trošku voľnejšie nohe. O tom by som viac porozprával David. Přesně tak. Je důležité si uvědomit, že vysoká škola není jenom o tom se učit, ale hlavně si to užít, ten studentský život. A právě pro tenhle účel jsou na naší škole studentské spolky. Těch spolků je tam opravdu hodně. Vychází to tak, že u nás na škole je nejvíc spolků na jednoho studenta v průměru. Takže to slovo hodně je fakt velký, i když neurčitý. Můžeme jmenovat například For Students, to je spolek, který vlastně pořádá například uvítací párty pro prváky nebo halloweenské večírky nebo tady Ježák Live, což je taková párty u kolejí.
takže jednoduše řečeno pořádá party a různé další akce, na které se můžete potkat se svýma kamarádama, studentama a dát si pivko nebo víc pivek. Dál například UniArt, který spojuje lidi, kteří mají zájem o kulturu a umění, pořádají například autorské čtení, pokud píšete básničky nebo nějaké knížky, nebo pokud rádi malujete, zpíváte, cokoliv, můžete se stát členem UniArtu. Pokud rádi hrajete divadlo, můžete se stát členem Divochu, což je super, super spolek. Dál tu máme orchestr, pokud hrajete nějaký nástroj. Nově se založil šachový kroužek. Jsou tu taky balingové domácí vařiči, což je úžasný spolek, ve kterém já teda nejsem, ale asi nastoupím. Je to spolek lidí, kteří rádi vaří pivo a ochutnávají rádi pivo, takže pokud máte rádi pivo, to je něco pro vás. Spolku je tu opravdu hodně a věřím, že si vybere každý. A ty spolky jsou hodně důležitý, protože poznáte jak svý spolužáky ze stejného ročníku, tak hlavně starší studenty, který vám mnohem usnadní studium. A pokud byste byli sportovci, tak naše škola je taky skvělá v tom, že je tu hodně sportovních týmů, v podstatě každý sport. Hlavní největší sport je tu asi hokej, kdy naši hokejisti byli například i v Oxfordu, hráli proti Oxfordu, takže kdybyste byli hokejisti, tak tady si určitě se vyhrajete. Máme tu fotbalový tým, florbalový, volejbalový, basketbal. Nově se založilo frisbee a taky se rozbíhá e-sportový tým, takže pokud hrajete například LoLko nebo CSko, tak je to taky něco pro vás. No a samozřejmě v průběhu celého roku vás čeká spousta akcí, na kterých si právě můžete dát již to zmíněné pivo. Největší akcí je pravděpodobně Kachekran, což je karneval chemiků končící kránu, který má už 50-60 letou tradici. Je to jeden z největších karnevalů v Evropě a pořádají ho studenti naší školy. A je to naprosto nádherná akce, který, kdo se nezúčastní, tak jakoby nežil. Fakt je to dokonalý. Další věc jsou seznamováky pro prváky, takže pro vás, kdybyste se k nám přihlásili, kde poznáte starší studenty z trošku jiné stránky než ve škole a taky hlavně poznáte svoje budoucí spolužáky, ať už ze svého kruhu nebo z jiných kruhů a získáte hned takhle za začátku nějaký kamarády, aby to studium bylo jednodušší. Dále pak, jak jsem říkal, autorský čtení, hanami, my se ještě půjdeme později. A super věc, která se pořádá v naší škole, je šípku fakultní pohár. Dalo by se to přirovnat k souboji kolejí z Harryho Pottera, kdy máme na škole 4 koleje a 4 fakulty. Fakulty máme. A tyto fakulty mezi sebou soupeří v mnoha disciplínách. Například je to přetahovaná, kde se přetahují fakulty mezi sebou lanem, nebo dračí lodě, závodě dračích lodí, orientační běh prostorama školy. A na konci roku se vyhlásí vítěz, který vyhraje šípku pohár, že ano, jak jinak. A je to zase další super věc, která spojuje lidi ve škole a je velmi zábavná. Takže určitě u nás je mimo školní život na velmi vysoký úrovni a není to jenom učení u nás, rozhodně ne. No a jedna z věcí, které se řeší z pravidla ještě před nástupem do prvého ročníku, tak veľa lidí se právě pýtá, že kde můžu bývat, jaké jsou v Prahe možnosti, teda ak nie ste priamo z Prahy. Jedna z prvých volí pre někoho je vlastné bývanie, kedy jde teda například s nějakými kamarátmi na byt a podobně, čo může být určitě šikovné a může to spravit podle seba. Všetko fajn, akurát v Prahe ty ceny nie sú úplně nejlacnejšie, ako už možno, že niektorí tušíte. A preto máme v rámci školy aj vlastné koleje, konkrétne na Južnom meste. Sú to dve budovy, Volha a Sázava, ktoré majú dostatočnú kapacitu prakticky preto, aby pokryli všetkých študentov, ktorí o to majú záujem. Takže ak nie ste priamo z Prahy a nebývate, neviem, 20 km od Prahy, tak je takmer istota, že tú kolej dostanete. Pričom, čo sa týka samotných kolejí, tak sú v dosť dobrom stave, vďaka tomu, že boli vlastne nedávno zrekonštruované. Myslím, že posledné poschodie na Sázove tento rok ešte.
A vlastne to sa asi lepšie ukazuje na fotkách ako len slovne. Takže toto, čo tu vidíte pred sebou, tak nie sú iba nejaké reklamné zábery, ale reálne izby, v ktorých napríklad ja s Davidom bývame, teda nie konkrétne naše, ale chápete. Takže či sa už čo sa týka toho zariadenia, čo sa týka nejakých kuchyniek, sprch a takýchto záležitostí, tak myslím si, že v rámci pražských kolejí patríme medzi nejaký nadštandard, dá sa povedať. Aby vás rovno zaujímali aj ceny, nech máte zrovna aj nejakú predstavu, tak zväčša sa to pohybuje do nejakých 3000-3500 povedzme na mesiac za samotné bývanie, teda akože s internetom, so všetkými vlastne poplatkami kolejnými, aké len môžu byť. No a zakončíme to asi fotkami z pár akcií, ku ktorým sa ešte vráti David, myslím. Tak si môžete dať a vypošuť komentár. Na téhle fotce, na té vlevo, môžete vidieť vlastně jednu z disciplín šípkova poháru, to je právě ta přetahovaná, ve které vidíte, že jedna z fakult se přetahuje proti druhé, která se na fotku nevešla, protože se přetahovalo hodně lidí. Při tomhle je vždycky strašná zábava, hrozná sranda byla, když jsme se přetahovali a prasklo nám u toho lano. To jsme se hodně nasmáli. Takže vidíte, že nejsme furt zavřen v laborce, ale dokážeme se bavit a i docela aktivně. A na té fotce vpravo můžete vidět jedna z disciplín na seznamovacím kurzu, kde si taky užijete spoustu zábavy. Tady například bylo za úkol prasknout balónky a nesmí se praskat rukama, ale musí se praskat o těla, tělo na tělo. Je to taky vždycky hrozná sranda a proto, nejenom proto, ale i proto doporučuji osobně, abyste na seznamovák jeli. Tady vlevo nahoře můžete vidět fotku z plesu chemiků, což je nová akce, která se pořádá u nás ve škole, kdy se vlastně chemici sejdou, odhodí pláště a nahodí oblek nebo šaty a musí zatancovat a pobavit se v trošku formálnějším stylu. A na té další fotce můžete vidět fotku našeho orchestru, že pokud hrajete nějaký hudební nástroj, určitě se mezi ně zapojíte, rádi vás přijmou a opět si tam najdete spoustu kamarádů. Na té fotce zase vlevo nahoře to je fotka z karnevalu, chemiků končící kránu, tady z kachekranu a na ten opravdu jděte. To bych vám zopakoval nejradši ještě 100x. Tam určitě jděte hned v prvním ročníku a já věřím, že příští rok už bude. Letos asi ne, ale příští rok doufám, že už bude, protože je to fakt paráda. A poslední fotce je záběr s hanami a hanami se neřekcuje, to je před školou máme vysázen sakury, tyhle ty krásné růžové stromy a když rozkvetou, tak je to velká sláva, mají radost a posedí pod nima, zase si dají pivko a je taková krásná jarní atmosféra. No, tým si vlastně na konci. Takže prichádzame asi do tej druhej časti celého nášho posedenia, povedzme. Takže kľudne, ak máte akékoľvek otázky alebo témy na pokec alebo čosi, tak určite neváhajte písať či už do chatu, alebo ak chcete, tak sa môžete ozvať kľudne aj priamo do mikrofónu, my budeme len radi. A vlastne vidím, že už prichádza prvý hneď dotaz, tak sa môže k tomu vyjadriť. Hovoríme hlavne o zábave. Čo študujete vlastne a ako je to náročné? Tak čo, David, začneš? Tak ja začnu. Ja studuju obor, ktorý sa menuje analytická fyzikální chemie. Som ve třetíku kaláři, ten ako Lukáš. A pro mňa to úplne tak náročné není. Ja som spíš na tú zábavu a mám taky rád sport, takže rozhodně to náročný je, ale myslím, že se to dá výborně jednoduše skloubit s tou zábavou, dá se ho skloubit i s prací. Když budete pracovat v průběhu semestru, aspoň trošku, tak pro vás zkoušky, zápočty a různé testy nebudou vůbec tak těžký, jak by se mohlo zdát, jak někdo vypráví. Když třeba byste na to kašlali víceméně v průběhu semestru a potom se to snažili všechno dohnat ve zkouškovém, tak to už náročně. Ale
ale nemyslím si, že by to bylo nějak extrémně těžké, že by se to nedalo vystudovat v pohodě. Určitě vás to psychicky neodrovná a opravdu se k tomu dá pracovat, dá se k tomu sportovat. Máme tady i lidi, kteří sportují na vrcholový úrovni a tu školu zvládají. Takže náročná škola to je, ale jak říkal Lukáš na začátku, když si to všechno rozvrhnete a u některých předmětů vás to víceméně nutí si to rozvrhnout, když se píšou průběžné testy, tak není vůbec problém. A konkrétně ten můj obor, ono na tom bakaláři ty obory jsou víceméně podobní, takže nějaký předměty jsou navíc u jednoho, u nějakého nejsou, takže ty obory jsou víceméně stejně těžký, by se to dalo říct. Plus minus 20%, dejme tomu. Jsou samozřejmě těžší obory, ale zase záleží, jestli jste techničtější člověk nebo člověk, co se radši učí věci naspaměť. Třeba máte radši matematiku a počítání a logické věci, tak je jasný, že budete mít třeba radši inženýrskou fakultu jako já. A když byste byli člověk, který se radši učí biologii a biochemii, tak byste měli třeba radši potravinářskou fakultu, kde není tolik matematiky například. No a co může doplnit? Čo sa mňa týka, tak ja som z FHT, teda Fakulta chemickej technológie, kde študujem na syntéze a výrobe léčiv, čiže jednoducho liečiva. A čo hovoril David o tom, o tej podobnej náročnosti, tak teraz sa to ešte umocnilo. My sme vlastne posledný rok, ktorý ide ešte podľa starých akreditácií, ale teraz už vlastne eventuálne aj pre vás je aktuálne, že na našej škole funguje spoločný základ bakalársky, čo znamená, že vlastne každý bakalár, ktorý odchádza z VŠHT, tak má zoznam predmetov, ktoré musí mať zvládnuté. Sú tam zaradené viaceré o tej také oblasti základnej chémie, ako neviem, máte anorganickú, organickú, fyzikálu a tak ďalej. Je tam nejaká matika, fyzika a podobne, čo v preklade znamená, že vlastne každý ten človek má ten rovnaký základ, z ktorého vychádza a na tom sú akorát nejaké nadstavbové predmety, ktoré sú špeciálne pre ten jeho obor. Čo na jednej strane je výhodné v tej chvíli, ak náhodou ešte poriadne neviete, čo chcete študovať, to podrobne. A chceli by ste napríklad počas štúdia zmeniť odbor, že napríklad, neviem, po prváku by som ja zistil, že tak liečiva ma nebaví a chcem ísť za Davidom na inžiniera radšej, tak to vlastne vôbec nie je až taký problém, ako by sa mohlo zdať, pretože hlavne v prváku sú tie predmety naozaj dosť podobné a pre ňa by to znamenalo spraviť si, neviem, 2-3 predmety navyše za celý ten prvý ročník, čo mal akorát David už nejaké špeciálnejšie. Ale reálne ten prestup nie je nejaká byrokratická, ani študijná, no akože komplikácia, chápete. Takže po tejto stránke sa tá náročnosť naozaj vyrovnáva. A myslím si, že to bolo naozaj hlavne o tom systéme. Ako ja som bol napríklad človek, ktorý na strednej fungoval štýlom, že keď bol nejaký test alebo tak, tak som sa zväčšina to učil deň predtým a vedel som, že mi to akože bude stačiť, že to napíšem nejako akože dostatočne, povedzme. Tu som pochopil, že to tak úplne nepôjde, ešte v prváku. No a toto uvedomenie, keď mi zostalo, tak vlastne som už nabehol na nejaký systém, ktorý funguje doteraz a tá náročnosť, nemyslím si, že klesla, ale že človek sa tak nejako tomu prispôsobí a naučí sa v tom fungovať. Keď napríklad ten prvák sa lebo sú ľudia, ktorí napríklad si povedia, že nie, že je to proste príliš veľa námahy za ten výsledok, ale tak to už záleží asi od toho, aký má človek priority alebo tak. No a to ešte čítam od Davida rovno pokračovanie, že prečo sme išli vlastne na VŠHT, či sme zvažovali iné školy. Tak ja dokončím, že ja osobne som nezvažoval žiadnu inú školu, hoci teda asi počujete, že som Slovák, takže som mohol kľudne zostať doma na Slovensku, ale vedel som, že chcem riešiť práve liečiva a vedel som, že nechcem riešiť liečiva v rámci farmácie. Že som chcel ísť viac do tej chemickej stránky, možno trošku do nejakej technickej. A v rámci tohto odboru mi najviac pasoval študijný plán práve v rámci VŠHT, na keď som si už začal zisťovať nejaké detaily o tom, že čo je to vlastne za školu a ako to tam funguje a neviem, nejaké úrovne a neviem, vyžitie, zahraničie, blablabla, tak vlastne VŠHT z toho vyšla dosť dobre, tak som sa prihlásil, no a už som tu s radosťou zostal. Neviem úplne, aký je Davidov príbeh. No, ja když som sa na Gimplu rozhodoval ve třeťáku, kam bych mohl na vejšku, tak jsem se podíval na předměty, co jsme měli a vyškrtával jsem z toho to, co rozhodně studovat nechci. A tak nějak mi tam zbyla fyzika, matika, chemie. A tak jsem se koukal, kde by se vlastně chemie dala studovat. A nebo tam ty ostatní předměty. A zjistil jsem, že tady na škole nás je fyzikální chemie. Tak to byla naprostá výhra, fyzika, chemie.
matika je tam trošku taky, takže jsem byl naprosto spokojený a studuju to teď. Ještě jsem zvažoval do aplikovaných věd v Plzni na Západočeské univerzitě. Tam jsem měl přihlášku na matematiku, ale tam jsem nakonec nešel vědně. A byla to super volba, protože naše škola je fakt skvělá, hlavně kvůli těm lidem. Fakt jsou tu úžasný lidi, úžasný kolektiv a skvělý mimoškolní život. Takže těm je to taky na obrovsky vysoké úrovni, jo, to o tom žádná. Jsme výborná škola, co se vědy a učení týče, ale mě spíš oslovil ten studentský život. Jako zase nikto nemá nějako matlať med okolo úst a hovorí o tom, že všetko je to úžasné a prostě každý to najde, úplně zapadne se mu úplně úžasně a bude prostě stělostený raj na zemi. Ale s tým, ako toto naozaj funguje, na jakej úrovni je ta škola, čo se týká vzdelávání, ako funguje ten študentský život, čo napríklad aj David hovoril o tých spolkoch všetkých a o akciách. A zároveň, že to nie je iba nejaké non-stop party, ale proste ľudia si tu nájdu svoje uplatnenie, či už sú znamení športovejšie, umelecky, introvertnejšie, spoločenské hry, proste čokoľvek chcete robiť, tak tu nájdete tú silu toho kolektívu. A vlastne nie je to úplne tak dávno, čo vychádzala nejaká štúdia zo Švajčiarska, či odkiaľ. Teraz asi sa neprezentujem ako úplne správny vedec, keď nemám dobrú citáciu. Ale posolstvo je, že o úspechu človeka na vysokej škole ako takej vypovedá viac jeho sieť sociálnych kontaktov ako jeho inteligencia. Čo teda znamená, že naozaj nemusíte mať IQ 180, aby ste raz boli inžinier s červeným diplomom, alebo magister, alebo doktor, alebo ľubovoľný titul. Ale že pre viacerých ľudí, akože zjavne tá štúdia bola nejako rovná, mohli sa na štúdia detaily, keď už o tom hovorím. Ale cieľom je teda to, že naozaj ten kolektív má v tom obrovskú rolu. Pretože vás to viac napríklad nabáda do toho, aby ste sa udržali na tej škole, keď ste viac pohromadí, tak kolektívne učenie má zase niečo do seba, máte aj to nejaké neformálnejšie vyžitie z toho. A celkovo ten život taký naplnenejší, by som povedal, pre veľa ľudí a potom je aj o mnoho väčšia šanca, že tú školu budete chcieť doštudovať, bude vás to baviť a bude vás to naplňať, povedzme. Ak máte ešte kľudne čokoľvek na nás, tak sa pýtajte, ako nie sme zrovna ľudia, ktorí by mali naštudované všetky možné príručky a návody a podobne, takže veci, čo sa nedočítate, trebárs niekde inde, alebo čo vás zaujímajú, alebo sa bojíte opýtať, blablabla, to je úplne jedno, tak určite máte priestor. Tešíme sa, čítam práve, že dotyčný študent anonym už vie asi všetko, akorát, že sa chystá na DODčko a to bude odpovede rovno aj pre Davida. A asi nechám slovo Davidovi tomu môjmu, lebo teraz som si ja hovoril lepšie, tak nech David má slovko na chvíľku. Ja akurát presne neviem, kde je DOD. Tak to ťa doplním. Budeme mať teraz DODčko v sobotu, 6. februára. Vlastne vám sa môžeme hodiť asi aj nejaký link, kde nájdete viac detailov k tomu. Ešte overím, či je to ten, čo si myslím, že to je. A tvári sa to, že áno. Áno, funguje to. Čiže čo sa týka DODčka, no tak samozrejme celá pandémia, takže nemôže prebiehať prezenčne. Ale očakávalo sa to už niekoľko mesiacov, že sa to asi takto pokazí. Takže škola pripravila online verziu, ktorá vlastne, kde nájdete všetko, čo potrebujete asi. Sú tam práve takéto diskusie so študentmi, sú tam prezentácie od vedenia, sú tam stánky konkrétnych študijných oborov, môžete sa popozerať po škole do rôznych miestností, sú tam veci z labákov, proste kopec informácií, aby to bolo čo najviac bolo ako prezenčne, aby ste z tej školy mali maximum. Plus ešte ideálne aj využité výhody toho, že to môže byť takto distančne, aby môžete proste z pohodlia domova dostať maximum informácií autenticky od kopec ľudí. A tak. Takže teraz 6. sobotu, ak budete mať záujem, tak myslím, že to začína ráno o 9. po 10. Nie som si istý, to nájdete na tom linku, čo je v čete. V 9 ráno. V 9 ráno. Takže tam vlastne, ak by ste mali záujem o viac informácií, tak spokojne tam určite budete mať dostatok. No.
Tak sa tešíme. Možno, že sa tam uvidíme, Davide. Tak. Tak. A vidím, že sme prišli už aj o Tondu, tak sme zostali v trojici, takže ak náhodou náš posledný účastník má nejaký záležitý dotaz. Presne tak, ktorý by sa nehodil do kolektívu, tak je stále ešte šanca ho položiť. Ja by som sa teda možno, že spýtal Davida, že či bolo niečo, čo ho na VŠHT prekvapilo oproti tomu, čo očakával predtým, než nastúpil. No, ja som rozhodne nečekal, a to popravde, že tady budou, ja zase budu mluvit o tom kolektivu, já jsem rozhodně nečekal, že tu budou tak v pohodě lidi, že tu najdu takových lidí, se kterými se budu rozumět a mít stejné hodnoty, stejný pohled na život. To jsem určitě nečekal a přečilo to asi tak milionkrát moje očekávání. Vynikajúce. Mám právě dotaz. Jaké jsou šance se dostat do školy k nám? Já bych řekl, že šance jsou velmi vysoké. A pokud nemáš vyloženě pětky z chemie, z matematiky, což asi úplně nejde, že jo, tak bych řekl, že není problém se k nám dostat, víceméně na jakýkoliv obor, protože škola většinou bere studentů i víc, než je psáno, že je kapacita oboru, protože se počítá s tím, že nějaký se například přihlásí jenom protože se nedostali na jinou školu, konkrétně třeba na medicínu, se stává často, že se přihlásí k nám a potom po zimáku, po zimě semestru odejdou, takže právě z toho důvodu se přijímá víc studentů, než je kapacita. Takže dostat se k nám, bych řekl, není vůbec žádný problém. Vlastně, co je rozhodující, tak jsou známky z chemie a matematiky na vysvědčení. Vidíme v kterých všech ročnících berou potaz. Ale myslím, že kolem průměru 2, možná i horšího, vůbec není problém se dostat. Ale potom, ako tiež to môže, že z nej pri niekoho nejako tak sluníčkársky, povedzme. Ale tá filozofia môže, že má niečo do seba, že škola naozaj nerobí príjímací skúšky na, s výnimkou ekonomických a reštaurátorských oborov, keby to bol náhodou tvoj prípad. A je ten proces potom trošku iný. Ale na ostatných oboroch tie skúšky nie sú. Čo znamená, že naozaj príjmu aj s horším priemerom a potom ty máš vlastne celý ten semester na to, aby ak napríklad si mal trebárs, neviem, bol si na priemyslovke a mal si trebárs horšiu chémiu alebo tá horšiu matiku, tak? Alebo naopak z Gimpla príde proste človek, ktorý v chémii nie je až taký dobrý, alebo mal kopec dejepisu, ktorý teraz nevyužije napríklad. Tak proste máš ten semester na to, aby si to dohnal, ak máš v niečom problémy a potom vlastne cez to skúškové kľude môžeš prejsť. Aj napriek tomu, že by si tie príjmačky nemusel spraviť. Chápeš? Že treba tam si mohol mať nejaké slabiny, ktoré potom za teda môžeš už v rámci výšky kľudne dať dohromady. A inak presne ako vravel David, tak vlastne neviem, či poznám ľudí, ktorí by sa na VŠHT hlásili a neprijali by ich. Ale to už zase ja kecám, pretože nepoznám veľa ľudí až tak. A určite v štatistikách budeš vidieť, že sa prihlásilo, neviem, 380 a nastúpilo 200. Z čoho akože zase niečo spraví to, že nie všetci sa naozaj, že nie všetci naozaj nastúpia na obor, treba ľudia, čo idú na medicínu a proste nejakú inú školu a VŠHT, pri nich nie je tá voliba číslo 1, tak ako sa dostanú niekam, kam chcú, tak akože nejdú k nám, samozrejme. Ale nie je to vôbec taký problém. Práve skôr to, že keď skúšky nie sú tak, a naberá sa naozaj nadkapacitu, ako práve David vravel, tak myslím si, že šance sú dosť dobré, ak neprechádzaš s trojkami, štvorkami na vysvedčeniach. Čo zase, ak by si prechádzal s trojkami, štvorkami, tak neviem, či chceš úplne chemiu študovať, to by si asi maknul iný vzťah, ale to už zase ja príliš filozofujem. No a vidím, že máme práve 16 hodín a 1 minútu, čo je asi táto naša polhodinka v závere. Ale prichádza ešte otázočka, tak David, asi môžeš porozprávať. A otázka v prvním semestru, jaká byla matematika, jestli to byl hodně velký skok v rychlosti učení a v náročnosti.
No, tak já zase musím říct, vzhledem k tomu, že jsem chodil na dobrý Gimple, nebo dobrý Gimple, Gimple, kde matematika byla na dobrý úrovni, ten Gimple byl vlastně super. Gimple byl super, i výuka matematiky byla super, tak jsem uměl například derivovat a integrovat, takže v prvním semestru pro mě matematika byla v podstatě jednoduchá až na nějaký dvě témata, které jsem se naučil víceméně rychle. Takže pokud přijdeš z Gimplu, kde se naučil derivovat, integrovat, tak v prvním semestru matematika vůbec není problém. A v podstatě bych mohl říct s trošku nadsázkou, že se na ní vůbec nemusíš učit. Trošku nadsázkou. Jo, není to tak hrozný, jak se povídá, pokud matematika je trošku, pokud tě trošku baví a pak jdeš ze školy, kde se trošku víc učila. Pokud se učila míň a derivovat a integrovat neumíš, tak se to během prvního týdne doučíš, protože to vůbec není těžký. A pak už je pro tebe matematika taky jednoduchá. Jestli má na to Lukáš trošku jiný náhled? Mám. Já jsem přicházal právě z Gimpla, kde jsem, jestliže jsem řešil ty léčiva, tak já jsem si dával všechny možné semináře a cvičení z chemie a z biologie. Z matiky som mal ešte jedný cvika v štvrtáku, ale nematuroval som z matiky. Derivácie, integrály som sa učil práve až na VŠHT, takže som musel tomu venovať viac času ako David. Ale nemyslím si, že to bol zrovna nejaký skok, pretože začína sa s matikou od základov. Trebárs, matika u nás je dosť postavená podľa toho, s čím potom potrebuješ pracovať v chémii, tak pracuješ s funkciami a s rôznymi operáciami s funkciami, takže napríklad nejakú kombinatoriku to nevyužiješ až tak, ako dopodrobne by som povedal. Ale keď ideš robiť s funkciami, tak začína sa pekne s tým, čo je to funkcia, aké sú vlastnosti funkcie, to, čo si asi pamätáš teraz z tejto školskej matiky, akože, neviem, klesavé, rastúce a všetky tieto záležitosti a postupne na to nabaľuješ. To tempo je určite rýchlejšie ako na Gimply. Na druhej strane máš tie matiky aj viac, ako si na Gimply mal, viac času v rozruhu tomu venovanému. Ale sú k tomu schopné skripta, sú k tomu schopní doučujúci, ľudia, keď sa dajú dohromady, tak tiež spolu veľa vymyslia, takže. Viac toho bolo asi o tom systéme, ako o tej samotnej náročnosti naozaj. A ja som napríklad viac bojoval s tým, že som práve nemal tú stredoškolskú matiku až takú silnú, lebo treba, ako tu my hovoríme o tom derivovaní, tak derivovanie možno, že znie ako nejaký neznámy strašiak, ale reálne tam je, neviem, 5-6 základných pravidiel. Tabuľka vecí, ktorú by si si mal naučiť sa naspamäť, aby si vedel pracovať rýchlo, ale v podstate tam potom nemáš už čo viac vymýšľať, že stačí ti prejsť si povedať, venovať sa tomu pár dní, až potom zderivuješ akúkoľvek funkciu. Tie sa niektoré ti budú trvať dlho, ale nie kvôli tomu, že by si sa v tom strácal a bolo by to náročné, ale pretože je to proste akože iba časovo dlhé, nie je to akože kapeš nejaká úplne ultra náročnosť, nejaký mastery level. A ja som potom bojoval napríklad s tým, že som vedel, že no, keby som si bol úplne istejší v tom, čo všetko môže robiť so zlomkami a moctinami a goniometrickými funkciami a takýmito základnými vecami, tak by mi to viac pomohlo, ako to, že by som akože vysokoškolsky nezvládal tie veci. Čiže proste pri tých deriváciách sa to dokáže tak uplatniť, že máš prvú deriváciu, druhú deriváciu, tá druhá vychádza s tým, že prvú deriváciu ešte raz zopakuješ. Teda môžeš ti opokojne, že čo ty už dávno vieš, môžeš, ty si človek, ktorý už derivoval na Gimply, takže ak tak ma kľudne zastav. Ale chcem povedať to, že tá prvá derivácia je v tom zmysle, že akože dostaneš z toho nejaký výraz matematický. A teraz, ja som už vedel v tej chvíli, že no, teraz musím spraviť proste nejaké stredoškolské operácie, aby som si ho zjednodušil a tú druhú deriváciu mal hotovú za 3 minúty. Pretože ak to nespravím, lebo stredoškolská matematika nebude fungovať, tak áno, zderivujem aj to pôvodné, ale nebude to za 3 minúty, ale za 10 minút. A teraz, keď si napríklad na teste, kde už vieš, že nemáš ľubovoľne veľa času, tak už ťa to celkom motivuje si doučiť aj tú stredoškolskú matiku. Ale mám napríklad kopec kamarátov a spolužiakov, ktorí boli napríklad práve na tých priemyslovkách, kde matiku naozaj nemali vôbec ako silno, bojovali s tým, čo je to logaritmus a ako logaritmus funguje. Čo akože nie je úplne teda skvost na úroveň, keď ideš na technickú školu, ale dá sa to doučiť. A keď sa posnažili, no tak matiku normálne prešli a dokonca prešli kľudne aj s veľmi peknými výsledkami. No a teraz ju používajú v podstate denne na nejakej úrovni, čo potrebujú a funguje to dosť fajn, myslím si. Dosť záleží od toho, že na akej si úrovni teraz a možno, že budeš na tom ako David, ktorý proste v matike venuje hodinku týždenne za zimný semester a bude úplne OK. Možno budeš na tom niekto, kto bude venovať hodinku denne, sú aj také prípady. Ale myslím si, že to naozaj viac o tom čase ako o
jiných faktorů až tak. Přesně tak, i kdyby si přišel v podstatě ze školy, kde matematika tolik nebyla, třeba, já nevím, kde se matematika na střední neučí, ale i kdyby se to stalo, tak když tomu věnuješ ten čas a čas si vyhledáš pomoc, kdyby si měl problémy, ale proto jsou tady ty doučující, kteří jsou připraven doučovat od prvního týdne až do posledního týdne semestru, tak není vůbec problém ani s matikou, ani s žádnýma jinýma předmětama. Když sám chceš a snažíš se, tak to zvládneš úplně v pohodě. Ať už začínáš na jakýkoliv úrovni. Tak, tak. Hlavně se toho nebá. A čítal jsem tvoju poslednou zprávu, že jo, tak poslední, čo mi trošku tak jakože naznačuje, jako kdyby tam ještě byly nějaké zásoby, ta nějaké otázky v zásobe, tak kdyby nějaké ještě, čo si chceš, tak klidně se popýtaj. A k ti teraz nič nenapadá, tak to klidně možná nechá na to DODčko, jak by si chcel. Prípadně, jak jsou ti zrovna my dva sympatický, tak jako jsem ti hovoril o to, že jsme súčasťou tých tutorov, toho študentského spolku, tak existuje jedna mailová adresa, ktorá je celkom intuitívna, ak si zapamätáš, že existujú tutory. A to konkrétne tutory, zavináč.cz. A tam zrovna dokonca nejaká tá jazda videom, sme jedni z tutorov, ktorí odpovedajú prakticky na ľubovoľné otázky. Aspoň čo trošku súvisia s VŠHT ideálne, ale nie nutne. Takže ak by ti niečo napadlo prípadne neskôr, alebo treba teraz na to DODčko nestíhaš prísť alebo niečo, tak ľudia môže napísať mail a nejaký sympatický pohľad mladý muž alebo sympatická pohľadná sličná slečna ti určite odpovie, aby spraví si na teba čas. Koniec koncov, že tam veľa ľudí, ktorí naozaj žijú z toho, že pomáhajú druhým, inak sa cítia nejako menej cenia a podobne. Takže túto slabosť môžeš použiť proti nám a všetci budú šťastní. Hauk. Takže dal by som tomu poslednú minútku. A paráda. Tak som rád. Že si rád. Alebo rada. Vlastne neviem. To som nestihol vypozorovať z tých odpovedí. Je tam niečo, čo zafarbuje pohľadie? Asi nie. Rád. Dobre. Môže byť. Tak, keby čokoľvek, tak sa kľudne ozvi. Sme radi, že si sa pridal aj ty. A možno sa uvidíme v septembri. Uvidíme. Alebo držím palce, nech pôjdeš kamkoľvek jednoznačne. Tak maj fajn deň zatiaľ. Mne sa krásne. A myslím, že teda je to už aj pre nás koniec. No, to bolo dosť dobre, myslím si. Ja som na vás hrdý. Ja som spokojený, veľmi spokojený. Mm-hmm. Bolo paráda. Normálne, ja si podľa mňa pozriem ten záznam, keď to bude na tom YouTube, ja si to nejakej večeri si to pustím, budem sa kochať ešte raz. Zlepšíš si den. Tak. Ja na zlepšení dne si tady ešte otočím kameru v zrkadle. Nech majú lepší deň aj ľudia, čo to budú strihať po nás. No a hned mám lepší deň. Ale... Ty sa budú tešiť aj z toho mojho trička jednoznačne. To je nádhera. No paráda. Tak jo, tak můžeme jít. Pozdravujeme do technické dielny stíhačské s našimi otáčaniami a tričkami a vidíme se zase raz. Dobre, tak dík. Myslím si, že ozaj dobré. Taky děkuju, bylo to krásné. Spolupráce. Doufám, že nie naposledy. Já myslím, že tam jsme někdy spolu ještě, nebo ne? Já jsem tam ještě dvakrát, jsem tam o čtvrtok a v pátek teraz. Jsem tam taky, to se ještě uvidíme. Vynikajúce. To je krásný. Tak se těším. OK, tak čau zatím. Čau.